Endless Island aka Let's Play Part 3 na Dark Souls 2. Takže. Wow. Ahoj. No. Dneska sa vyberieme na jedného postranného bossa, ale predtým ešte si zbehneme po jeden kľúč. Takže, ideme na to. Utekáme. Ahoj. Ty kokos to. Čo sa robíš? Prdel, kamoš. Ale takto dneska začína. Takto sú ostra. No, tu máš. Čo som dneska naspidovaný? No aj tak to je dobre, že ich zabíjam, aspoň získam duše, ktoré samozrejme, že potrebujem. A zabijem aj teba. Aby ti nebolo ľúto. No, musím dať bacha hlavne na zbraň, aby som mu nebrouknul. No, keď to súde, no. Asi teraz seknúť s tým mečom do nich by nebol najlepší nápad, keďže mám ohnivý meč. Paráda, začali padať často veci. To sa mi páči konečne. No, tu nám musím cez tú jabloň. Alebo čo to je? A toto je presne ten problém. Toto zameriavanie a som mŕtvy. Nie som mŕtvy. Wow. Ty si myslíš, že má sekeru? Chod rúbať radšej drevo. Zronený. Ako by som bol na púšti. Poďme na to. Ja sa zbytočne nezdržujem nejakými hlúpostiami. No, teda tu nás si treba dávať trošku do keľu. Trošku väčší bacha, lebo ich tu je dosť. A niekto sa tu hraje strašne na Robin Hooda, takže poď sem. Neboj sa, ja ti neublížim. Teba zabijem. No ty kokso, wow. Hej. Strašný frajer tam. Asi by som si mal zaobstarať luk. Sakra. Jump. Nie. Dobre. Nádhera, nice. Very good. Zase mi padla vec z neho a prepadla sa dole, nečakane. Šup, jump. No. Tunak treba dať veľký bacha. Nenabehnú tam jak naspidovaná velička, ale pomaly a počkať, kým prejde taký veľký šúter. Presne ten šúter. Wow, veď tu není sneh, aby si sa sankoval. Alright. Paráda. Humanity sa vždycky zíde. A tu je tento Čurimedán, čo tu hľadá asi kosti svojej babky. To je jedno. A s ním sa treba vykecávať, blá blá blá. A treba sa s ním vykecávať až dovtedy, kým vám nedá kľúč. Ak to pôjde podľa plánu, tak sa ukážeme, od čoho ten kľúč je. Ešte zobánka si treba vykecať, aby sa nepovedalo.
Dobre, ideme ďalej. Išlo hlavne, aby sme získali ten kľúč, ktorý sa nám podarilo získať, takže a jedeme dál. Musíme sa vrátiť tu na porebríku hore. Určite ste všimli, že tu mám krvavé flaky alebo mláčky a nápisy podobné na zemi. Schválne som online, možno natrafím na červeného fantoma a ono zo pár duší navyše, ak sa mi ho ovšem podarí zabiť, zo pár duší navyše sa vždycky zíde. Teraz, wow, tu je rebrík, wow, aha, to viem, dobre. Takže toto by sme mali. Tu máš, poklon sa. Tak. Dobrý hafo. A výhoda je, no momentálne je vidieť, že sa mi dosť opotrebováva môj meč. Au. Tak, toto prekvapil. Stav úzkosti. Hore, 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 hore. Výhoda je, keď si dáte pozor a nebrouknete sword, tak vám ho ohník samozrejme, že opraví. Čo je úplne super. Takže, dobre, kľúč sme získali. To je taká postranná vec, čo som chcel spraviť dneska. Teda vám ukázať, ako sa k tomu kľúču dostať. Teraz sa vyberieme na toho postranného bossa. Takže, dole. Zoberieme to cez krátku, ktorú sme si otvorili, keď sme išli k prvému bossovi. A ideme ďalej. Tu nás treba dávať pozor, lebo sú tí dvaja šuflikanti a verte, že to keľu a vedia vám riadne veľa zobrať zo života. Momentálne si trošku milím ovládanie s Ragnarokom, takže používam guličku, už čas som to chvíľku hral a už teraz chystám gameplay videa na to. Len moja priorita, momentálne na prvom mieste Dark Souls 2, keďže to rozbožňujem. A zase aj Ragnarok zbožňujem, ale toto viac. No. Poberieme si tunak. Ja si presne nepamätám, čo na tom meči je, takže pôjdeme to zobrať. Zobrať, tohoto zabijeme. Tunak, ďalšia vec, ktorá vám určite pomôže, treba ísť pomaly, lebo tu je jeden šuflikant a dokáže vás very easy zabiť. Wow. Prečo sa nerozbehol len ten prvý po mne? No, tá idú obidvaja, tak toto je fakt super. Mám taký pocit, že asi zomriem, keď sa mi nepodarí doplniť si život. Nemám ani flaštičky. Oh shit. Nemám ani flaštičky, takže sa budem musieť vrátiť k bonfireu. No. Lebo zabíjať z bossa bez toho by bola celkom sranda. Takže sa ospravedlňujem za toto moje trapošenie, že som sa musel vrátiť. Ale tak. To je v pohode.
Len si teraz musím dávať väčšieho majzla, teda pozor. Toto je úplne v keli. Toto je ich bránenie, ty... Nie som mŕtvy, dobre. Ty koksov, ty zmrt s tým štítom. Pikachu. Tak, ako fakt, ja mám dosť. Takže sa vrátim ešte raz. Sorry. Ale... neviem, dneska sa mi dakusy nedarí. Dobre, a teraz to už zoberme fofrom. A hlavne dám si firebomby a ja ho naučím po kostole hvízdať. Toto... Sice... Mám len jednu, ale aj tá mi pomôže. Dobre. Momentálne som v stave, že som živý, takže je tam teoretická šanca, že by som ukázal ešte jeden spôsob, ako sa dá zabiť ten jeden postranný. Tak, ten postranný boss, takže uvidíme, ako to tam bude vyzerať. Ten meč, ten chcem tiež vám ukázať, a fakt by som bol zvedavý, čo tam je, lebo si nepamätám. No najhoršie sa tu fajtovať, lebo... A teraz ma šlak trafí, keď sa po mne rozbehne ten druhý, ale našťastie sa po mne rozbehol, takže by sa tento mohol uvedomiť a ísť po mne, alebo no hurá. No poď rýchlo, poď, alebo padni. Škoda. Aka, poď. Wow, firebomba, super. Tá sa vždycky zíde. Takže vezmeme si toto. Takže tu je veľká palica. Jump. No dobre. Ideme ďalej. Za tým vedľajším bossom. Netreba ho zabíjať, ale tak. Každá jedna duša sa zíde. Už sa bráni. Už tu je ďalší, super. Tú sklúzavku nemáte za čo. Zadarmo sa sklznúť po schodoch. No dobre. Nachádzame sa pred hmlou k bossovi, vedľajšiemu, postrannému, ako chcete. Live game, ten sa tiež mi zvíde. No. Nachystáme si veci. Nejaké lekárničky, no, tu sa zíde.
Ako tak pozerám, tak asi online hráče tu nenájdem. Takže tu budem musieť robiť solo. By to nemal byť nejaký problém. Ale bolo by to asi lepšie. Aj jednoduchšie. Niekoho tam zobrať so sebou. Nikto nechce si zarobiť duše. Nikto si nechce zarobiť duše. Nápisov tu je 1500. Bielý žltý kameň ani jeden. Takže dáme tu ešte jednu šancu. Tak toto robíme. Trošku sa vrátime naspäť. A naspäť. A nič. OK. No dobre. Tak budem musieť zabiť spôsobom solo. Už idem. Nádherný meč. Aká rytier s krásnym štítom. Nice, Kid Rider. Alebo Night Rider. No dobre. Ono taktika je... Sú dve taktiky. Tu druhú taktiku vám bohužiaľ neviem ukázať, lebo nemám hráča. Nemám hráča onlineového, aby mi pomohol. Ale kurník. Super. Super. To je tá prvá možnosť, ktorú vám neodporúčam. A nechápem, prečo som nemal štít. No, sme v mŕtvom stave a keďže ja nerad bývam v mŕtvom stave, dáme si Humanity, šup. No a teraz to robíme tak, že ja to tam iba rýchlo prebehnem, sa nemusím zase zdržovať s týmito hlupákmi a vojakmi. Počkám, či to vôbec pôjde prebehnúť. Takže keď sa vezmeme, tam je ich tam dosť, takže tu na kotrmelec. Tajeto. No bude jeden, na schodoch bude druhý. Fešák. Paráda. Wow, ty kokso, čo to? Dneska sa mi vôbec nedarí. A vonku také pekné počasie. No, super, takže si vezmeme pomoc. Takže je dosť teoretická šanca, že vám ukážem ten druhý spôsob a veľmi jednoduchý spôsob zabitia tohoto postranného bossa. Najlepšie by bolo, kebyže sme traja, ale dá sa to robiť aj v dvojici. Takže čakáme. No. Ahoj, Bobo there. Hello. Tak, a ideme na to.
budeme chalan, čo bude robiť na začiatku. To je veľmi dôležité. Počkaj, zrobíme si duše. Označíme si tohoto chuja. Dobre, takže ide urobiť... Ty kokso, tak toto už je... Tak, tu je tento katapult. S ktorým sme mu dosť veľa ubrali. Tak. A tento chalan by mohol ísť na ten druhý katapult. A nie. Ale očividne tento chalan nevie, čo ja chcem. A velice by som bol rád, kebyže to dopadne trošku inakšie, ale aj tak sa to dá. 15 000, wow. Když mu zakývam. Ahoj. Ďakujem za pomoc. Maj sa krásne, píš básne. A seba. Dobre. No, ono taktika je väčšinou taká, že sú dvaja. A tu nás sa s ním naháňajú. A ten tretí, to ňo páli u nás týchto katapultov, alebo čo to je, kuši. A tak to je velice jednoduchšie. O dosť jednoduchšie, tak. Dobre. Rozmýšľam, kam pôjdem ďalej teraz. Jaj. Tu je hniezdo. Keď do tohoto hniezda pôjdete, tak vás preniesie do ďalšej časti hry. Ale ja to chcem robiť inakšie. Ja to chcem zobrať tou druhou cestou. Takže, teraz vám ukážem. Tunak je veľmi dobré brnenie. Za túto radu ďakujem kamarátovi Joškovi a Dominovi, že mi toto ukázali. Hop, hop. Tuna. Drangelik. Proste luxusné brnenie, luxusná zbraň. Lenže ja som sa snažil s tou zbraňou hrať a tá zbraň nie je nič pre mňa, takže... Počkaj, sa nechcem napiť. Takže môj štýl to nie je, takže ale... Veľa ľudí s ňou hráva, veľakrát som dostal na prdel pri PvPčkách, takže ja ju odporúčam, ale nie je to pre mňa zbraň, bohužiaľ. Takže, ideme ďalej. Pozrieme sa, ak som na tom s časom, máme 23 minút, takže... Teoreticky... Aspoň vylepšíme zbraň a dostaneme sa od trošku ďalej, kde budeme na budúce pokračovať. Dneska mi nejako nejde. Dneska toto video beriem také, že Ivanov nevydarný deň. To bude hlavne preto, že to robím hneď z rána. Takže dopredu sa trošku ospravedlňujem. Dobre. Dáme si level. No. Dáme si hlavne vitalitu asi. A dáme si niečo aj to endurance. Na 10 stačí. A dáme si... Čo ja viem... Dáme si silu na 15, dexterity dáme na 14 a táto to bude fajn. Dobre.
Staneme si k ohníku, ešte nám ostalo 1336 duší, takže sa zbehneme pozrieť ku Kováčovi, či nemôžeme vylepšiť tento Fire Longsword. Ahoj, ty si zelený jak ja po opici. Takže, dáme si túto možnosť a môžeme ju vylepšiť, super, takže takto, Titanite a na ďalší level potrebujeme ešte jeden Titanite Shard. Teoreticky by sa to mohlo dať u neho kúpiť, ale dá sa to u neho kúpiť, super. Až jeden kus. Potrebujeme puknúť tieto duše. 1600, super. Aby som... Kurník. Robím to strašne rýchlo. Toto. Takto. Super. Takže máme to plus 2 meč. Teraz. No. Teraz sa vyberieme do zámku. A do toho zámku sa ide. Tak je to, jasné. Dobre, už som v obraze. Takže utekáme. Stále utekáme dole. Jumping. Tako, fakt geniálne Dark Souls 2 spravený. Ono má to svoje chybičky, krásy, ale ja som hráč, ktorý na grafiku moc nepozerá. U mňa je hlavná priorita hrateľnosť a celkovo hra. Nejaký nový štít máme, možno bude trošku lepšie ako aj tento. Samozrejme. Tento chceme. Taká koža. No aby som dokončil, takže u mňa nie je dôležitá tá grafika, ale tá hrateľnosť a príbeh a celkovo. Paráda. A teraz musíme ísť, zatiaľ to tuším, pokiaľ sa dobre pamätám, či tam, jasné, Hide the Tower of Flame. No. Tu máme toho prerasteného rytera, naspidovaného. Nice. Teraz ja. Bum. A bum. Šikovný. Skoro si ma zabil. A za to ťa uznávam. Dobre. Tu máme ďalší bonfire, takže zapálime, sadneme, ohrajeme si nohy a ja sa s vami asi pre dnes rozlúčim. Takže zhrnieme si to. Získali sme kľúčik. Aha, ten kľúčik vám ukážem ešte. Sakra. Takže náspäť do Majuli. Takže dneska trošku preťahneme video. Ako som na takúto dôležitú vec mohol zabudnúť? Nechápem. No nevadí. Takže.
ten kľúčik, ktorý sme získali od toho, čo tam hľadal pozostatky starej babky, patrí sem. Hausky. No, tu je strašne jedna dobrá vec, že tu, keď ideme dole, ináč tu máme mapu Dark Souls 2 a ohníky zobrazené, kde nám horí a tak ďalej. Teda iba ohníky to ukazuje. Tu na dole sú skeletóny, skeletón, jeden, za ktorého dostaneme po každé humanity. Ale nefunguje to ako pri ostatných nepriateľoch, že sadnete k ohníku, dojdete a bude tam. To v žiadnom prípade. Neviem, či mám tú vec už, ale pozriem sa. Ešte ju nemám, takže ak tú vec získam, tak vám to potom vysvetlím. Alebo ja vám to môžem povedať aj teraz. Keď si sadnete k ohníku, čo je v Majule, alebo Majuli, alebo jak chcete, tak to môžete spáliť takú jak sviečku, alebo čo to je. Neviem presne ten názov, to bohužiaľ. A keď to spálite, tak sa vám hra navýši, proste budete ju mať obťažnejšiu. No, a pokaždé, keď to zapálite tú vec, tak ak tam bol ten skeletón, tak tam nebude jeden, ale budú tam dvaja, traja, štyria, piati. Ja som mal 5 maximum, sa mi zdá. A to bolo tiež kvôli humanity. Počkať, teraz sa ešte pozrieme na toto, či môžeme upgradovať, áno, môžeme upgradovať flaštičku. Super. Dokonca, som už dvakrát, tak iba raz, dobre. Takže už máme 3 flaštičky. Dobre, teraz sa vrátime naspäť. Hide the Tower of Flame, Hide the Ruins. A tamto aj ukončíme. Veľmi dobrý ring, teda prsteň. Keď sa chcete vyvolať s kamarátmi, dohodnete sa, ktorý názov si dáte a je tam oveľa väčšia pravdepodobnosť, že sa spojíte. Takže, tu na to skončím dneska. Ďakujem veľmi pekne za tretie zhliadnutie. Niektoré tie slovíčka mi robia problémy. Takže ďakujem za pozornosť. Keď sa vám to video páčilo, samozrejme budem rád, ak mi dáte like, pokiaľ nie, tak koment, čo bolo zlé, čo bolo toto a toto tamto, aby som to mohol zlepšovať. A ďakujem ešte raz veľmi pekne všetkým a vidíme sa čoskoro pri Dark Souls 2 part už 4. Takže ďakujem pekne a čaute.